Vítajte. Trochu som si to tu pomenil. Zmenil som si trošku ciele. Na zimu, aby som to mohol hádať z tohto jedného miesta. Pekne. Ja som si to všetko ponatáčal tak, aby som nemusel behať hore dole. Prakticky z jedného miesta môžem vrhať na všetky ciele. Takže no spím pekne. Jeden gerlach aj druhý. Tak. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.